Som Marek Kažimír a kandidujem ako nezávislý kandidát na primátora mesta Košice. Sme mesiac pred komunálnymi voľbami. V tomto meste je verejným tajomstvom, že hlasy Rómov sa kupujú. Hlavne na Luníku 9. Preto som prišiel osobne s iniciatívou a s týmto kódexom, aby všetci kandidáti rezolutne odmietli kupovanie hlasov a okamžite podali trestné oznámenie na políciu. Sám mám osobnú skúsenosť s takýmito ponukami. Keď za mnou prišli Rómovia a ponúkali mi za jeden hlas 5 eur. Myslím si, že je na čase urobiť tomuto koniec. Košičania v tomto meste si zaslúžia, aby primátorom bol v Košiciach ten, koho si slobodne vyberú. Niekoho si politické strany a lobistické skupiny zaplatia. Chcem, aby ste vy, Košičania, rozhodli o tom, kto v tomto meste bude primátorom. A chcem, aby tieto voľby boli slobodné a férové.